Odkedy nemáte složení? Práve nám dorazila zdravotná dokumentácia od vášho ošetrujúceho lekára. Haváriu ste mali kedy? Pred 3 rokmi. Vážny úraz brucha, ruptúra sleziny a následná splenektómia. Bez sleziny sa dá síce žiť, ale pre náš imunitný systém je mimoriadne dôležitá, ale to vy viete. Bez nej je človek v ohrození a aj banálna infekcia môže spôsobiť otravu krvi. Ja si dávam pozor. Veď ja žijem zdravo, cvičím. Dávam si pozor od ľudí, aby som sa náhodou nenakazila. Ja som zodpovedná. Niekedy až príliš. Tak ale prečo ste neprišli skôr? Muselo vám byť zle už veľmi dlho. Nemohla som. Musela som. Potreboval ma. Tak sa na to pozrieme. Vysoké zápalové parametre. Krvný obraz máme posun v hemokoagulačnom a trombocytopénia. Dedimery a fibrinogen. Dáme vám spraviť ešte hemokultúru, ale na jej výsledky si budeme musieť počkať dlhšie. Ale preventívne jej dáme cefotaxin. Dobre, a sono brucha doplňme o CT mozgu, rentgen hrudníka a budeme musieť urobiť aj lumbálnu punkciu. Budeme musieť vylúčiť alebo potvrdiť meningokokovú infekciu. To ma budete musieť hospitalizovať? To koľko to bude musieť byť? Pár dní. Potrebujeme, aby zabrali antibiotika a vylúčime. Tam mám telefon. Zavolajte Robert Mikuš. Nech sem okamžite príde. Dobre, upokojte sa. Prosím. Upokojte sa, najprv sa postaráme o vás a potom zavoláme pánovi Mikušovi.